Čaute, tu som ja, Demi. Takže máme tu challenge. Takže začneme s cukrom. Vidíte, cukor. Takže si otvorím. Tady. Dobre. O Bože. Takže nie je zlý. Takže to najľahšie máme za sebou. Teraz je tiež niečo ľahšie, čo je vanilkový cukor. Vanilkový cukor. Takže nejak si ho nasypeme. A keď neviem ešte pôvodne ako, ale nejak to bude. Takže asi tak. Viacej si nedám ľudia. Takže no to je fajné. Také isté ako cukor. No a ešte jednu vec, tu máme Citodeko. Takže toho som si chcela dať pôvodne veľa, lenže som zistila, ak to je kyslé. Takže zatiaľ toľko. Dobre, musím dať 5 lyžičky, takže toto je zatiaľ jedna. Ne, až toľko ne. Druhá. Je to fakt úplne ľudia. Musím si dať cukor. Bože. Fuj. Je to fakt úplne blé. Dobre, takže druhá lyžička. Ak budete chcieť ešte jeden challenge, tak mi napíšte do komentárov a napíšte, čo presne chcete. Takže tretia. Pane Bože, musím dať ten cukor. Dúfam, že sa mi to natáča. Áno, tak našťastie aj. Takže tretia. Ešte koľko som dávala? Ešte dve. Pane Bože. Je to tak zlé. Tak fajn, ide tretia. Dám si na to už aj cukor, hej? Takže to je tretia. Je to bola štvrtá. Teraz je posledná. Ježišmária. Dobre. A posledné to bude strašne veľa. Takže to bude až toľko. Tak. Vidíte? Tak fajn, to je všetko. Jedla som tu asi polku Citodeka. Pozrite sa, jedla som asi polku. Hrozné.
chutí to hnusne. Tak ešte vanilkový cukor si môžeme dať. Vidíte? Tak fajn to stačí, takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. A bolo to fakt odporné, čo vám v živote neradím jesť. A fakt si to tako hnusné, čo máme doma asi 4 roky. Cukor som jedla celý, vidíte? Ale tak ešte zostalo. Ale jedla som celý. A vanilkový cukor mi tiež zostalo. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video, zanechajte tu like, dajte mi odoberajteľstvo, ak chcete ďalší challenge alebo niečo iné. Takže zatiaľ sa majte, čaute.